Vítam pri novom videu a dneska ideme točiť reloady a nemôžeme mať meniace zbrane. Je to challenge. Nemôžeme. A Timea už má, moja sestra, má už jednu meniacu, ale ty mi musíš ju vyhodiť. Musíš. Ja mám túto dobrú taktikalku, ľudia. A musíme byť aspoň v top 10. Takže ideme. A podporte toto video lajkom a odberem. Same tie isté zbranie. Z tých českých. Čo by... Tým idem sa strieľať asi. Jeden dead. Kto zabil? Slabý. Easy. Dobrá. Asi dávam shield. Ježičku, ja som ich tu... Taktikálku som ich tu pozadil. Ešte idem toto pozberať nejaké veci. Počká, hamerka. Ja mám good loadout. No to je boťák! Ty mi zabiješ, no super. Že to bol boťák. Tak to už není boťák. To už je Fortnite. Tak je to boťák tiež. Ty ho zabiješ, lebo to je to boťák. Ty si ho dala s 5 hapkami? OK. Ja nemám zatiaľ meniace zbrane. Hej, počkaj, musím to nájsť. Ja by som mi zabil niečo. Počkaj, tu príde hráč. Kameraman, GG. Taktikalka je výborná. Idem. Easy. Aj štíty ti dám. Ty štíty nepotrebuješ. Už mám. Ale aj ja si musím dať. A dám aj tebe. Lebo mám... No, poď sem. Našla karničku, dobre, ty sa ožil. Ty si toho typka semka zabila, že? O, sú tu... Je tu už málo hráčov celkom. Ja budem tuto takto zakamkať, ne? Ešte tuto takto. Ja neviem, ty kokos. To je niekde hráč.
Vidím ho. Dám ho, je slabý. Slabý. To je boťák. Easy. Dám ti ho. Zobro. Jem ku tebe, kde si? Počkaj, prebijem si. Poj na drop, senka bude padať drop. Vidíš ho? Už pada. Hej. Tam padlo. Nič také tam nepadlo. A tu niekde, tu je. Tento drop je môj, hej. Aha. Taktikálka legendárna. Ty mi... Sorry, ale musím. Tak ľudia, čaute, na toto video to bolo všetko a čaute!